Sedíme teraz nad offsetmi. Ťažko sa mi to vysvetľuje. Offset. Vy mi tvrdíte, že vlastne v tých 70. rokoch v umení takmer neexistoval. Áno, neviem o tom. To nevylučuje, že sem tam to už niekde vo Varšave alebo v New Yorku neskúšal. Ale v tom mojom povedomí nie. A offset, prečo som si zvolil offset? Poprvé, pretože som fotograf, ako zmaturovaný fotograf na šupke. Čiže a offset je jeho základ je vo fotografii alebo fotoprocese. To bola jedna a potom druhá bola, že ja som nebol taký zručný kreslier, ako boli ilustrátori na Bibe napríklad, že som to vedel, nemal som to tak natrénovaný, ani ma to nezaujímalo. A tak som zvolil ten offset, ako teda pôvodom fotograf, to je dôležité, asi tam bola tá motivácia, kde si v pozadí. A offset je ovšem tlačiarenská technika, ktorá za socializmu bola individuálnym osobom nedostupná. Jednoducho všetko však. No pretože až po písací stroj bolo všetko pod kontrolou a režim si to proste sa bál nejakých invektív, lebo že vyjde nejaká knižka, ktorá by nemala výjsť, lebo všade bolo, pokiaľ ste nemali schválenie nejakou komisiou, to nemohlo výjsť. Tam boli cenzory predsa. No a to bola tá príčina. A ten offset, teda, to je na jednej strane a na druhej strane je to, že to bola bežná technika v tlačiarniach. Časopisy. Nie, časopisy, noviny nie. Lebo noviny to bol obyčajný papier, ale offset sa mohol tlačiť na relatívne kvalitnom papieri, ako tu cítime. To je perfektná krieda. A len bol problém zase v tom, že dostať sa do tlačiarne, lebo to bolo používali len tlačiarne. Knihy, ktoré tlačili knihy či alebo časopisy. No ale na Slovensku platí také pravidlo, že čo nemôže, čo nedokážeš, to urob. A stalo sa. Našiel som kamaráda, ten mal strýka, ktorého brat práve pracoval v tlačiarni. Tak som ich obišiel a sme si dali nejakú výsky, povedzme, alebo som im dal ne... A oni ma presadili v tom zmysle, že ten šéf tej tlačiarne, ktorý mal dohliadal samozrejme na to, aby sa tam netlačili veci, ktoré tam nemajú byť, som mu to musel ukázať, keď som sa k nemu cez toho priateľa dopracoval a pozrel sa, že o čo ide. Prvá výhoda bola, že to neboli texty. Takže videl hneď, že čo tam budem robiť, keď som mu to ukázal. Tak Rembrandta, kto by odmietol Rembrandta? Ani vedúci tlačiarne nie. A tak som sa dostal. A teraz tam ešte tak, tam vlastne tvorili. Ale tam je ešte technologický problém. Keď som tam už bol, dostal som k dispozícii jedného tlačiara, ktorý robil tzv. Nátlačky farebné. Lebo skôr, než sa tá rotačka spustila a tých 5 či 10 tisíc časopisov vyšlo, bolo treba overiť farebnosť. Lebo to je štvorfarebné. Trifarby plus neutrál. Offsetové. A na to bol taký stroj, alebo respektíve také zariadenie tlačiarenské, kde ten tlačiar vyskúšal jednotlivé farby, ktoré boli samozrejme na filme. To ešte tam, kde si v tvojich komorách rozložili na tri základné farby plus neutrál. Žltá, modrá, červená, neutrál. A on urobil také skúšky, ručne, handmade. Takže iba jeden kús. No a tam som začal ja pracovať. Ešte som sa musel postarať o toho tlača, lebo ten omdlieval, keď videl, že čo, ja už som spokojný. Tak vy ste šli mimo pravidel. Áno, samozrejme, to bolo mimo. Takže to bola tá obrovská výhoda. A mohli zarobiť aj veľké formáty. Najväčší formát som urobil, ja viem, Anulku. Anulku. Ale vy ste tiež vlastne vyšli do cudzieho prostredia, nemali ste taký stres, lebo však to bolo... Nič také. Stres bol z toho, že či sem vedúci to pustí, alebo nepustí. Ale keď uvideli Rembrandta, schválne som... Teda nie, ten bol prvý. Nie, Rembrandt bol prvý offset, ale ten bol ešte na čierno. Lebo ten sa urobil na poligrafickej škole v Rači. Tam bola poligrafická škola stredná a tam sa mal kamarát a o niečo vyššie bola kartografia. Tam sa tlačili tie veľké život a ja neviem, ako sa volali tie časopisy. Svet socializmu. Svet socializmu a podobné. No, tak tá. No a tam sa mal zase kamaráda tu na z ulice, čo sme naháňali ešte fotbal a ja jem holky. A on tam bol zamestnaný a on mi robil tie výťažky. Ja som mu dal toho Rembrandta, alebo bolo treba tie filmy získať. Prípravu. Až s tým som mohol ísť za tým tlačiarom. No a tam to začalo. Ja som sa tam začal hrať po jednom.
ten tlačiar najprv omdlieval a ja som ho tak dopoval nejakými rôznymi príhodami a zabával som ho, jak vás niekedy, aby som získal čas. Mm-hmm. A on si potom zvykol po týždni. Pustili ma tam dva alebo trikrát. Mm-hmm. Čo bolo úžasné v tom, že sa mi to vôbec podarilo. Ale viete, to zase aj okolnosti niekedy pomôžu. Mm-hmm. Naviac možno, že aj to meno zapracovalo. To výnimočný otec bodoval plusovo, ne minusovo. Ale, no lebo bol, áno, niekto sa opýtal. Aj minule sa ma, túto sa išiel z pohrebu taxikárka. Že vy ste pán Múdroch, on keď príde taxík, pán prístroje, tak sa pýta, aby niekto... A viem, hej, a však vy máte ulicu. A vedela? No, vrači, on, taxikárka vedela, vrači je ulica. No, ale vrátime sa k tomu, tej grafik. A tak vzíslo 90 grafik na... myslím, že tam učil Ďurček dokonca. Tie prvé. V tej, to bolo za tú jednu noc, alebo to bolo... Nie, to nebolo, to bolo na jeden dých. Na jeden dých, čiže na tie, no to v noci ste robili 3-4 hodiny asi. Áno, či... tam, keď už tam nebol na tej škole, možno ten riaditeľ. Tak vznikol Rembrandt. Myslím, že ich bolo 90. Nechcelo by ich, na začiatku som to nechcel robiť ako 90 kusov, ale vtedy vznikal album, ktorý sa robil... Sympozium? Glakimu? Tam bolo prvýkrát ste... Ja preto som dal taký veľký náklad, akože, lebo bolo treba toľko dodať. Presne, tak som samozrejme niečo naviac urobil. Mm-hmm. Tak vznikli tieto offsetové... A motív, téma... Podľa motívu, áno. Bol Rembrandt. Prečo Rembrandt? No. Úplne jednoduchý dôvod, až banálny. Ja som mal rád toho Rembrandta ako študenta, obdivoval som to. A už som tam niekde vycítil, že tam je niečo, čo by mohlo sa ďalej posúvať. A naviac aj tatko, ako mal rád toho Rembrandta, však to vidne na tých prvých obrazoch, tie Rembrandtové čierne majú takú hĺbku a tak sugestívne fungujú, že to bolo úplne zretené. Ale ja som sa potreboval vysporiadať s tým otcom. Lebo to ste nosili jak batok, to meno. Áno, to bol batoh, ruksak plný, ťažký ma ťahal dozadu. Potom sa mi aj vďaka tejto grafiku podarilo niekde ten batoh odložiť a zabudol som kde. A odtedy som sa začal chovať, no čistý, skoro čistý. Lebo je tam Rembrandt, ale potom cez tú znakovú formu je portrét otca. To bolo citát toho Rembrandta, autoportrétu Rembrandta. A tam je aj autoportrét otca vyštilizovaný, ktorý som vyštilizoval do takej jednoduchej geometrie, alebo teda štruktúry, možno je presnejšie slovo. A dal som to a komentoval som s tým toho Rembrandta. Mm-hmm. Čiže tam bol taký spoločný menovateľ, bol Rembrandt a ja som sa... Plus je v tom hádanka. Ako mnohí, áno, nemusia áno, mnohí áno, odčítať, ale potom, keďže vieme. A je tam aj také ticho, taká hĺbka, taká metafóri ticha, by som to nazval. Aj už tam ste začali. A potom naraz v rámci cyklu konvergencie... Ešte treba dodať, pardon, technologicky, aby som to dokončil, že ten otec vyštilizovaný, to už je sieťotlač. Áno. Čiže kombinácia offset a sieťotlač. A tú sieťku ste potom robili, ale už v inom pro, už inde. Či tiež, a to možno, že banálna informácia. Nie, to bolo na tom istom mieste, ale čas toho som robil rukou. Teda toho otca. Že to nebolo tlač, alebo to bolo, aby to bolo originál, tak som si hovoril, že šahni si a zisti, že je to devčia, a ne chlapec, aby sa človek nepomýlil. Takže a naraz... Týmto v podstate ste otvorili jednu obrovskú, teda pomerne veľkú sériu konvergencií. Prečo ste zvolili konvergencie názov, hudobný? Pozadie, nemal by som to robiť, lebo nerad sa prikrývam, čo si nezaslúžim, ale Roman Berger bol v pozadí, ktorý mal skladbu konvergencie. Jedna aj dve dokonca. A tak pod tým vplyvom, lebo Ilja Zelenka a Roman Berger boli takými kresnými rodičmi, tak ja som si to vážil. Boli ste priatelia? Áno, oni boli starší, ale fascinoval. Jeden aj druhý ma fascinoval. Jeden tou kvalitou hudby pre všetkým a akousi prudernosťou, ten Berger? Roman. Uh-huh. A tým ohromným chuťou do života, využívané všetky slasti toho života Ilja Zelenka, ktorý teda... A múdry človek, ktorý prvý aj zareagovali.
Videli ich. Áno, áno. Mm-hmm. Lebo samozrejme grafici a aj blízki priatelia, ktorých nebudem menovať. Offset. Čo to offset? Nič. Čo to nikto? Nikto nič nevedel o offsete. V podstate ani nevedeli, ani neuznávali. Tak nebola to uznávaná ako grafická technika. Ako dneska, aj sieťka dokonca. Áno. Aj sieťa sa presadzovala dosť náročne. Mm-hmm. Myslím, že jeden z prvých bol, tuším, Urbásek. Neviem mm-hmm. to presne, ale... Áno, to A offset už vonkoncom to nie? To nebolo rukodelné, mm-hmm. jak hovoria Češi. To tam hralo veľkú úlohu. A vy ste vlastne potom otvorili jednu obrovskú líniu vo svojej tvorbe. No áno, tak no, obrovskú, tak zostaňme pri zemi, takú novú. No. Takú novú. Trošku mi to pripomína teraz príbeh elektronických médií, ktoré teraz fungujú. Uh-huh. Že vlastne, keď by sme boli dôslední, tak ten prvý krok urobila fotografie, objavenie fotografie. Uh-huh. Tie objavy sa trošku podceňujú, ktoré teda objavy v zmysle fotografie a iných takých. Dneska sú to kompútere a laptopy a všetko možné. Ja v tom vidím istú paralelu. Mm-hmm. Ako prirodzený vývoj, že tie objavy, ktoré tá fotografia... Proste ten obraz funguje vždy v inom médiu. Áno, a samozrejme, tam sú také odozvy toho, tej minulosti, že to musí byť rukodielne. Mm-hmm. Na najvyšť robili litografie, čo bola, že tam bol ten tlačiar ako cudzí človek v úvodzovkách. Mm-hmm. Ale tá fotografia zohrala dominantnú úlohu, pretože ľudia sa, jednak sa tí maliari sa napríklad zlakli. Mm-hmm. Lebo oni sa aj živili celé stáročia tým, že robili portréty toho dvora nejakého kráľovského. A že by prišli o prácu. To bol jeden dôvod. A druhý dôvod... Bolo to dokonalé. Že tomu ani nevedeli. Nevedeli, čo s tým. Ich to rušilo, že to... Že, možno, že boli na úrovni tých ľudí, keď sa fotografovali také rôzne kmene v Afrike, tak oni si mysleli, že im berú dušu. Ale toto malo taký civilizačný, samozrejme, charakter. Tá fotografia naopak mne bola veľmi blízka. Naviac som tam mal takého prvého obdivovateľa, teda osobu, bol Man Ray. Taký priateľ Marcela Duchampa, ktorý bol fotograf par excellence, ale inšpirovaný a to priateľstvo tam zohralo úlohu, začal aj malovať. Jedna z najslavnejších vecí obrázkov je, sú dievčenské alebo ženské pery v rozmere, ja neviem, jedného metra s takým náklonom vyzerá. Úžasne to volá. Pán Novák mal z toho grafiku, pán Novák, Střebiče, básnik a výtvarník skvelý. Ladislav Novák, váš priateľ. Novák. Áno, blízky človek. Každý rok sme sa navštevovali. Teda nie my dvaja, ale aj s priateľmi, ktorých nebudem menovať, aby mi potom nevynadali. Ale pri tých výletoch na Moravu, to bolo ďalší taký inšpiratívny. Lebo sme sa stretli s ľuďmi, ktorí sme ani netušili. To platí napríklad aj o Chatrnom. Keď Otis pravšil Chatrného, tak on bol fascinovaný, tak ako my všetci. Igor Kalny. Ten tam, no úžasné, tam nás zobral ešte Jiří Valoh k nemu. No, nejak sme odbočili, neodbočili nie, sme? Nie, odbočili, ale opäť sa vrátime k tým konvergenciám, lebo ideme do Japonska. Proste druhá, a je to tiež zaujímavý príbeh, taktiež takmer porovnateľný s Rembrandtom. Ak nie, no, áno, toho Rembrandta sme dostatočne vyčerpali. Uh-huh. Vzniklo ich teda asi 90, z toho 40-50 išlo do toho albumu. Čiže možno, spolovica. Možno, nepamätám si presne. A ten, áno, ten funguje. V podstate to bolo vaše také prvé verejné vystúpenie v tom albume, že sa naraz tam objavili. Lebo vy ste mali prvú svoju výstavu po škole až v roku 79 v Brne. Ale tým, že ste sa zúčastnili aj tej... Áno, nebol som sám, samozrejme. Áno, to bola skupina ľudí a vtedy vznikala a sa začala odohrať. To bolo v povedomí, to bolo, jak sa hovorí vo vzduchu, posuny boli. Posuny. Tam posuny. Ste sa zúčastňovali. Áno, však aj tuto, v tejto miestnosti bol jeden z... Mal dokonca... Tému, to Dežo toto organizovala, urobil z toho aj súpis, mal tému svetlo. Mm-hmm. Tu ešte, tam neboli tie dvere. No a takže to tu bolo, to nebolo celkom ako mimo. Tam zohralo viac ľudí takú iniciačnú teda úlohu, včetne toho Jirku Valocha, ktorý dodnes je veľmi neuznaný, to škoda, že ho neocenili. A isté, že sú tam nejaké pochybnosti, ale bez toho Jirku Valocha by sme neboli, skoro by som povedal. A on prvý, ktorý prišiel na otvorený ateliér, sa začal u nás zaujímať a zvoniť na zvončeky.
Pravidelne každý Pravidelne rok. Chodil a mal taký prehľad ako nikto, ani 6 alebo 7 kunsthistorikov. Však aj prvé texty do vašich minikatalógov vám otváral a písal. V tom je dom kultúry Bedřicha Václavka v Brne. Bedřich Václavka. Myslím, že tak sa to volalo. A tam potom Výstavný síň, to bolo vlastne. Výstavný síň. To bola taká osveta, taký ústav. Tam bol Jeha Kocman, ktorý... Tak to zaštiťoval. To zaštiťoval, on tam aj vystavoval. A tam vystavovali veľké mená, včetne spomínajme ešte Chatrného, Šimotovu a ďalší. Slováci potom neskôr. Niektorí kolegovia mi to závideli, lebo oni nemali tam takú výstavu. A ja som vydal k tomu katalóg taký. A tam je text Jiřího Valocha. A tam je text Jiřicha Valocha. Veľmi jasne pomenoval, čo robíte, z čoho vychádzate, kam smerujete. Nechcem byť zlý, ale on to vedel, on to uvidel predovšetkým. A vedel o tom slovne sa vyjadrovať, lebo to nemusí byť totožné. Možno, že to dokážem porozprávať, a keď sa začnete písať, to má iné parametre. Na to tiež treba samozrejme predovšetkým talent. A aj to, že on bol sám autor, tak konceptuálny už vtedy, mimochodom vystavuje v Brne. Áno. Tak je dobré. A ten Valoch to teda písal úplne... Krásne. Keď si všimnete, v mojej monografii začínam Valochom. To bez toho nešlo. On si všimol už vaše dymy. On nazval ako krásnu pomývú plastiku a on potom vlastne od tých dymov v podstate vás sledoval naozaj sústavne. Áno, on si nás oblúbil, aby som to tak povedal. Pritom on nebol výtvarník, on myslím študoval Nemčom, bol germanista. Germanista. A začal sám robiť ohromné veci. A on keď sa na to pozrel, ja som sa vždy tešil na to, čo napíše. Lebo bolo to taká malá metafora, premena toho, čo... Toho vizuálneho na text, na slova. Čo som si ja neuvedomol, až postupne som na to prišiel, že je možné to tak. Ako s tým Ciglerom. Áno, tak to bolo tak ďalšie šťastie. Tak ste mali šťastie na Valocha. Ja by som veľmi rada bola, keby sme si ešte prerozprávali ten japonský príbeh. Vaša návšteva do Japonska v 75. Áno. Ktorá, mám pocit, že vy ste sa o ňu snažili, o tú návštevu, lebo to Japonsko ste naozaj chceli navštíviť. Áno, a mal som šťastie. No. Možno si ho nezaslúžim, ale mal som šťastie CKM, Cestovná kancelária mládeže, to bola taká vymoženosť nášho prostredia, organizovalo zájazd do Japonska. A predbehol ma Kortoš, ten bol rok predo mňou. A Cigler nebol? Cigler, neviem o tom. Nie, myslím, že nebol. Čiže Kortoš rok pred vami. Kortoš bol, išiel prvý. A ja som išiel o rok neskôr, v 75. A išla som tam kvôli záhradám, ktoré ma zaujímali, lebo to meditatívne, to neuchopiteľné, to, čo my veľmi nepresne nazývame možno metaforou, alebo ako to ešte nazvať, to zenové, to, čo nás presahuje, to, čo hovoríme cudzým slovom transcendentné, spirituálne. Nemecký filozof Karol Jaspers mal také, že 8 prednášok o transcendentné a tam prvýkrát som sa dozvedel, že treba hľadať šifry transcendentné. Hovoril o šifrách. To asi je pravda. Kvôli tomu ste šli do Japonska. A tak som, taká príležitosť. Naviac som človek, ktorý má rád, keď sa ide k zmyslu a koreňu veci. Že všetko je z niečoho a niekam. Zvláštnosť bol taký zážitok prvý. Prvá indícia k tým záhradám, to si teda ja predstavujem, že keď plavili ste sa niekedy na mori, ono sa vám to hýbe, keď prídete na zanatú, keď vystúpite. Všetko to je v takom... chvíľku si musíte zvykať. Tak som trošku bol z toho... Ale už som videl, že nejaké transcendentné v úvodzovkách prichádza. No, bola štandardná turistická... zábava, alebo teda prehliadky. A vy ste ušli do tých záhrad? Nie. Oni nám dávali tu štát. Potom som si vypýtal voľnu a odišiel som sa, odpíval a išiel som do tých. To bolo v meste Kyoto, to nebolo v Tokiu. Program bol v Tokiu, ale ja to nejak nezaujímalo, lebo oni nám ukazovali pivovár a čo ja viem. Tak som sa vypýtal. To, čo by mohlo zaujímať socialistického človeka. Aj mňa, však som bol smedný tiež. Aha, smed máme všetci. A ste oželel pivovára. Išiel som tam a to je v bývalom japonskom cisárskom meste Kyoto. To bola veľká antrasia. To bol obrovský park, kde bolo niekoľko tých nádherných pavilonov tak tej architektúry čínskej. A dosť pusto, ale bol to obrovská jeden z tých chrámov, teraz si nespomeniem na neho názov, bol ten, ktorý
ktorom bola tá záhrada meditácií. Chrám vychádzajúceho slnka. Oni tam hovorili aj chrám z šiestich kameňov, lebo ich bolo šesť. No. Chrám meditácií. No, teraz už trošku improvizujem. Ale bol tam. A to ste sa, vošli ste do toho chrámu, museli sa zavísuť a tam boli také tri schodíky, kde ste si sadli, už tam boli nejakí mniši, ktorí tam každé ráno meditovali a pozerali sa mierne z hora na tú záhradu, ktorá bola rozmerová, povedzme tak 5x15, 5x20 metrov, taký obdĺžniček pred vám na šírku. A tam bolo tých 6 kameňov. Ale zaujímavosť bola v tom, že toto okolie, to bola taká kamenná drť, jemne zomletá, alebo v takej jemnej štruktúre. A každé ráno jeden mních, ktorý tam mal na starosti, záhradník, ju hrabal jedným smerom. Aj okolo tých kameňov. Takže to není len akože hore, dole, doprava, doľava. No a tá história toho, a funguje to. Ja som si to vsugeroval, aj keby to nefungovalo, ja som si to vsugeroval. Takže hovorím, že funguje to. Pocítil som, že takú levitoval som. Nad tým teda, všetkým. Myslel som si, že levituje. No a príbeh pokračoval tak, že potom asi o dva dní, ja som tam ešte stretol susedu, predstavte si. Vychádzal som odtiaľ preč, ako naspäť do Tokia, a oproti ešte v tom areáli toho bývalého cisárskeho mesta Kyoto, blízko tých, išla okolo mňa Beloška. A ja som sa ako tak príjemné prekvapenie stretnúť, a ešte dievča. A sme prišli k sebe a to je susedka o tom ďalej, čo býva. Mm-hmm. Tak to je neskutočné, že idete do Japonka 10 000 km a stretnete susedku. A ešte je tam taká pikanteria, ktorou si nechcem pomôcť, to je len vecná poznámka, že to bola Havlového brata Ivana manželka. To je vtedy ešte o Havlovi nechýrovalo. To je zaujímavé. On tam má zrejme aj mal štýpko, to mi povedala. Ona sa tam išla pozrieť. Odva domy ďalej a ešte tam aj ďalšiu pikantéru, že je otec vynikajúci fyzik, ktorý pomáhal tomu prvému českému nositeľovi Nobelovej ceny. Vichterle sú čočky. Čočky ale on... On so svetlom, polarizačné svetlo, lebo jak sa to volalo. A on mu s tým pomáhal. No tak takéto zážitky na jednom mieste. A nekončilo to. Prišiel som teda do Tokia, zase pokračoval program. Išiel som sa pozrieť na letišto Haneda, kde boli nové letište, to bola ohromná architektúra. Tam som išiel s autom, ktorý mi požičal Hiroshi Nita, po ľavej strane z centra Tokia na letisko. Vy ste to šoférovali? Ja som bol sám, ja som to šoféroval. Predstavte si, trafil som. Lebo som sa mohol minúť a byť niekde Koreji. Intuitívne ste čítali znaky? Nie, to tak bolo to značené anglicky. Bolo, teda, takže sa dalo. Letisko. Letisko. Ale prečo som to spomenul? To je vedľajšie, keď si spomeniem, doplním. No, to bol ten veľký zážitok a ja som si povedal neskôr, že s tým treba niečo robiť. A vy ste si v tých záhradách, vy ste si ju odfotografovali. A som si ju čiže to sú autentické fotografie. Keď som robil predtým konvergencie, tak na ten mesiac sa nedalo s tým Armstrongom. To predsa... Lebo ešte existujú konvergencie, kde je záznam prvej stopy Armstronga na mesiaci. Áno, to sa volá konvergencia 1. Áno, a tam sa nedalo ísť, tak som si požičal cudzú fotografiu. Ale tuto ma fascinovalo, ja som chcel byť pri tom, že som tam bol. To bola hlavná motivácia. No a som potom prišiel, skrátim to, sme sa vrátili teda naspäť do Bratislavy a vznikli, a s mojimi vlastnými fotografiami, preto to spomínam, vznikli. A ešte bola, som niekde vyčítal, že súťaž v Japonsku grafík. A chcel som to cez Valocha poslať a už sa nám to nepodarilo. S touto záhradou. S touto záhradou. Áno, ako vrátiť im to. Ja som to nemyslel ako sa preslaviť, ale som si povedal, to, čo som si odniesol a požičal a mám to dodnes. V sebe teda. Ano. Tak som to chcel vrátiť. Chceli ste to vrátiť, ale tam to sa nepodarilo. Nedalo sa to. Je zaujímavé, že tam ste potom vždy používali aj pri tej prvej stope na mesiaci ako sieťku ešte. Ten záznam. Áno, lebo... A vždy takú intervenciu. A tu ste ju nepoužili.
Nebolo potrebné. Lebo tu vlastne tá stopa toho... Teda použil som, aby sme boli presní. Ano, že ja som to teda ano. Vytlačil. Že tam, ja som si to urobil aj štoček. Nemáme ju. A všetky to majú. Alebo takmer všetky. Majú štruktúru. Ja som ho otlačil, aby to bolo ilúzia plastičnosti. Je to neviditeľný vstup. A hapticky. Haptický zážitok. Áno. Že ten piesok sa zdrstil a stal sa skutočným. Ako. Koľko? Koľko ich bolo? Tiež tak asi. To sa robilo, to som robil zhodu okolosti na Jesenského, lebo to sú tie malé formáty, je sú aj také menšie stroje, husetové, kde sa aj v meste malé veci tlačili a tam som sa dostal. Urobil som si filmy a som to vytlačil. A takže tá grafika je haptická. Je haptická. Alebo má aj ťažko vystavuje, lebo my, ten divák, keď to je pod sklom, tak to vlastne nevidí. Tak mu treba, o to nejde. Tak už ste potom začali používať aj tam to, čo ste potom otvorili ďalej, najmä v 80. rokoch. Vy hovoríte takéto biela v bielej, čierna na čiernej. No, biela v bielej nie, to nie, ale čierna na čiernej. To vzniklo pri tom offsete. Vy hovoríte, že čierna je najtalentovanejšia farba, že? Áno, ale zo všetkých čierna je najtalentovanejšia. Áno, to tvrdím. No, alebo má najväčší talent. Uh-huh. Samozrejme, že je to myslené v prenesenom slova zmysle. Naviac si myslím, že tá čierna má vlastnosti, aj mentálne vlastnosti má tá farba, ako každá farba, alebo aj kresby sú mentálneho charakteru. Nechcem odbiehať, ale ona má zvláštnu vlastnosť, že vťahuje, alebo aspoň v mojej predstave vytvára priestor. Stále mám pocit, že som vo vnútri. A je to trošku inšpirované aj tým, starí čínski maliari, keď malovali svoje obrázky, tak na rozdiel od Európy, tak povedať civilizované, že my stojíme pred obrazom a dívame sa na ňo spredu, ale oni vás, starí čínsky, vložili do obrazu. Takže ste boli vo vnútri. Mm-hmm. Ako keby ste už boli v tom, čo malujú. No. Oni mali inú perspektívu, nemajú tú centrálnu. Aj tá predstava bola iná. Oni ten priestor čítali, my sa opierame o tú leonardovskú perspektívu a aby sme vytvorili ilúziu priestoru. A oni to malovali, nie že stojíme pred tým, ale že ste v tom. A mali ste dojem a pocit, že vlastne tá matná čierna je... Ja myslím, že to možno má, teda tam to nemám overené, iné, ale tá čierna je veľmi sugestívna a vstupujete do dnu. Ovšem je tam... Potichu smerom dovnútra. Potichu smerom dovnútra. Ale ešte je tam aj taký moment, že keď je lesklá tá čierna, tak to neexistuje. To sa stráca, alebo sa zrkadlí a odráža. Ale matná čierna, čierna na čiernej, vás vtiahne donútra a ste v Japonsku, alebo ste kdekoľvek inde, vo vnútri. Tu niekde to asi začalo, aby ste potom začali používať aj uhlík, kreslili ste, vlastne s tou čiernou ste naozaj pracovali. Ale opäť... pozor, vynechal som, áno, ale ja som ešte stále fotograf dodnes, som si objavil Maubridgea, taký anglický fotograf, ktorý mi zapadal do toho predchádzajúcej vízie s tým Menreom, ktorý zase objav, lebo kamera obskúra, ktorú myslím, že už aj Leonardo vedel o nej, alebo sa s ním zaoberal, ešte nebola fotografiou. A keď ste zapalili svetlo, obraz zmizol, lebo cez tú dierku prestalo sa to diať. No ale neskôr zase išiel nejak vývoj dopredu a Nicepor, Nipse a ďalší fotografi vymysleli stínu vrstvu, bromostriebornú vrstvu. Kde keď to odfotili, tak už tam ten obraz zostal, nezmizol, nestratil sa. Daguerre sa volal ten chlap. No a to bolo dôležité, to malo svoju funkciu. A ja som s tým začal tiež sa zaoberať. Že čierna na čiernej prišla vlastne aj niekde som bol stále. Ten autoportrét, ako odchádzate do tmy. A tam vznikol ten pozor. A to na fotie. No ale keď sa tá fotografia teda čierno-biela zjavila, ona bola statická. Už bola čitateľná, už nemizla, ale bola statická. A prvý, kto to dal do pohybu, bol práve Maubridge, ktorý začal robiť tie štúdie detí, figúr. Tam vznikol a inšpirácia toho
mojho autoportu, toho odchádzania, alebo návrat do toho priestoru, ktorý tí čínsky maliari, to všetko tam nejak súviselo. Všetko tam je, ale vy tam vlastne naozaj, vy tam zaznamenaný síce pohyb v statickom geste, no, pohyb, ale vy naozaj, ale naozaj tam, áno, tam je to odchádzanie. Vzniklo to dosť banálne, že fotografia bola statická, ale Maubridge, ja som to potom nazval aj jednu výstavu podľa toho, že sa mu podarilo znehybniť pohyb. Mm-hmm. Aj som nazval tú výstavu Nehybnosť pohybu. Nehybnosť pohybu. Lebo tá fotka bola stále fotkou. Mm-hmm. Ale bolo na nej už akt zostupujúci zo schodov Marcela Duchampa. Je fotka Maubridgea, podľa mňa. Mm-hmm. A on sa stretol s tým fotograf, nie s ním, ale s jeho fotografiami. A ten akt, ktorý drží, nafotil, to je tá žena, ktorá zostupuje z tých schodíkov. Mm-hmm. Ja som si vybral tú odchádzajúcu figuru ako autoportrét a Duchamp sa mi do toho zaplietol. Ale takže to nebola inšpirácia Duchampom, ale Maubridgeom. Skvelý fotograf. Skončili sme pri pohybe, pri odchádzaní do tmy, ale možno, že sa zastavíme teraz pri tej elipse vašej. No, vy sa ma vždy pýtate, že keď prídem, viete, čo je elipsa? Áno, schválne. Lebo ten pohyb, ktorý Maubridge, to všetko to súvisí Maubridgeom a s tou fotografiou vlastne, keby sme to tak pozreli z nadhľadu. Tak ten pohyb sa dá rôznym spôsobom samozrejme identifikovať. A mne to tak prišlo prirodzené, že aj tá povedal by som, slovná podoba. To znamená, tá elipsa je, jak som už povedal, tej prvom kroku je perspektívou kruhu. Potom vyjadruje pohyb, pretože ona rotuje. Levituje, pretože sa aj vznáša. Naviac je deravá v úvodzovkách. A takže v tomto zmysle je to potichu smerom dovnútra, ale nie nejaké statické, ale má tam tú dynamiku toho pohybu. Presne. A to je určujúce. A zistil som, že to nemusí byť ani obraz, to môže byť, ale v mojom prípade som sa vzdal všetkých tých tradičných v úvodzovkách, teda výtvarných techník alebo technológií a urobil som to z neónu úplne bez problémov, aby to svietilo. Pretože to levitovanie je súčasťou, čo by sme mohli nazvať, že tá práca, to čo mu hovoríme, umenie, má v sebe, nesie v sebe tieto veci. Ako neon, teda, že to svieti. A niekde tam sa vynorilo aj to, čo som... Nový problém. Alebo permanentný, ktorý bol stále prítomný. Tak pokračoval v tom, že stretol som tmu, hľadala svetlo. Ono sa to tak navrstuje, ale toto som chcel povedať, že to nemusí byť tradičnými v úvodzovkách, tradičnými médiami výtvarnými, ako je od banálnej ceruzky až po malbu. Je to aj slovné, že to môže fungovať. A o tom je vlastne možno, sa mýlim, ale možno poézia. Kedy si vyšla v 60. rokoch taká knižka v Odeone, samozrejme Češi, ktorá bola, že písal som verše kytkám na listy. No není to úžasné? Nejaký zbierka americkej poézie. A potom kedysi dávno som kde si v Benátkach, alebo kde na jednom z tých bienále, uvidel fotografiu, jak niekto má prst na vode a píše básničky, som si povedal. Že teda písal básničky na vodu, inšpirovaný tým americkým príbehom. Sú úžasné veci, to platí. To sú vaše dýmy. Aj moje dýmy a v istom zmysle je tá elipsa, lebo tie ležiace akty, ktorými som začal túto rozprávanie, sú statické a sú takou návnadou, aj tak sú vynikajúce samozrejme od tých veľkých majstrov. Ale majú mnoho vlastností. Tiež je tam taká iniciáza, metafory, že sa dajú interpretovať rôznymi spôsobmi. A vzadu, jak leží vpredu, tak vyzýva tá holka. Tam som hovoril, že ja bol prvý, ktorý začal malovať akty. To je taký, no áno, ale tam bolo zaujímavé, že čo je za tým. Tam vždycky bola nejaká krajinka, alebo nejaký bežný život, komerčný, keď sa pozriete na väčšinu tých aktov. A ja si hovorím, tak ako, však to pokračuje ďalej. Tam bolo treba len ako tú holku dať, ako však predne však stačilo, že? A idete dovnútra. Otvorili ste priestor. Áno, otvorili ste si ďalšie možnosti. A to je ten príbeh tej japonskej marby z inej strany, čo napísal Miroslav Mičko, myslím sa volá, taký český autor, o ilúzii. Aha. Áno, o ilúzii. A hovorí, že ten príbeh s tými troma japonskými maliarmi, ktorí kdesi na vidieku malovali v domčeku, každý v jednej miestnosti,
A večer sa potom zišli a išli na obed a na večer tak. Ale jeden večer, ten jeden z tých troch neprišiel, oni dvaja čakali vonku, tak ten jeden z nich sa išiel pozrieť dnu a ten tam nebol, ten ich kolega. A ho hľadali a potom jeden povedal, on už odišiel do tej krajiny. Vošiel do tej krajiny. To je úžasné. Rozsvietil som tmu. Rozsvietil som tmu, to... Nepýtam sa. To nie, rozsvietil som tmu. To je, ja si tiež myslím, že je to niečo ako s tou elipsou a je to potom aj niečo aj s tými dýmami. Ste bez tých dýmov, by nebolo, bez toho všetko by nebolo tej elipsy. Nebolo by. Lebo ešte predtým som, ja som to vystavoval v Galerii 19, som mal len, že tma. Bez. Len tma, nič iba to slovo tma zväčšené a svietilo. Potom sa to aj desi zjavilo, dobre to vyzeralo. Ideálne by bolo, keby to mohlo byť tu na kolíbe, aby mohlo by to vidieť z mesta, zo všetkých strán. Tak to, sú to také teda silné impulzy. Tak ako, no. Toto sú tie krásne veci a povedzme metafora zla. Neviem si predstaviť. Alebo dobre, alebo o záhradách sa dá hovoriť. A pokusil som sa... Išli ste aj tým smerom? Že skúšal som, tam som, ale ma to nepustilo. No, cítim, ja to že rešpektujem. To nie je vaša téma. Až. Tak, ale môže sa vynoriť. Vy ju môžete, Boh vie, či nie. To nikdy neviete. Až tá elipsa vám naznačí, či áno, či nie. Teda to, čo Japonci nazývajú, ten Jasper to nazval, že šifry, transcendentná. Japonci tomu hovoria satori. Teda Japonci, tá východná kultúra. Satori je také nejaké povznesenie. V tom kresťanskom svete by to mohlo byť niečo ako zjavenie. To sú úžasné veci. A funguje to, má to iné pomenovania, možno iné kontexty. Ale toto tam je prítomné. Vlastne to, čo je medzi nami dvoma v tejto chvíli, to je to, čo je zaujímavé. Nie, že vy ste zaujímavé, alebo ja som zaujímavý, ale to, čo je medzi nami. Alebo som dal príklad toho, aký je rozdiel medzi huslami a klavírom. No, klavír je stroj vo svojej podstate. Klapky, pedále, mechanizmus. A napriek tomu je to nádherná hudba. Skvelá. Úžasná. A máte tam ešte, neviem koľko, 80 alebo 70 tých klávesníc. A ešte ich máte aj bielu a čierne, čiže samá pomôcka v uvozovkách. No ale huslista má hmatník, kde nemá nič. A môže tam byť len stotinu sekundy, možno, že ešte menej. A nájde to a stlačí to. A už musí utekať preč. Tak to sú úžasné veci. O tom to je. O tom, čo tam funguje, to, tá elipsa. Tá svetožiara, to nadnesené, to transcendné, tie šifry. Nikto by neuvažoval nad tým, že klavír, ktorý je vlastne umelý, nástroj, technický stroj vlastne, má struny, ale vyzerá ako aj husle sú na svoje, pravda, ale je tak komplikovaný vo svojej technológii vzniku, teda toho predmetu klavíru. No, tak asi tak. Dobre, super. Už ma netrapte, ja som na dne svojich síl. Ale fantastické. Ešte chvíli a začnem byť elipsou.